ránko, kamaráti. Dneska máme štvrtý deň v týždni, ktorý sa volá ako tento deň štvrtok 23. apríla 2020. Zopakujeme si básničku o dopravných prostriedkoch. Vláčik ide, vláčik húka. Mačička sa z okna kúká. Vláčik čaká, vláčik stojí, mačička sa ľudí bojí. Ja som si tu pozbierala z domu všetko, čo som našla, rôzne predmety a zopakujeme si geometrické tvary. Vieme, že máme 4 základné rovinné geometrické tvary. A to je obdĺžnik, kruh, štvorec a trojuholník. Trojuholník má 3 vrcholy, kruh nemá žiadny vrchol, štvorec má všetky 4 strany rovnaké a obdĺžník má 2 a 2 protiláhle strany rovnaké. Tuto som si našla takúto krabičku. Aký geometrický tvar má obdĺžník? Potom vrchnák z vitamínu C má aký geometrický tvar? Kruh. Potom tu mám takúto krabičku a tá krabička je akého geometrického tvaru? Štvorec. Potom som si tu našla vizitku. Vizitka je akého geometrického tvaru? Obdĺžník. V detskej som našla aj rozprávku 3 citróny z Lidla a CDčko je akého geometrického tvaru? Kruh. Tu mám zelený ďalší kruh. Potom tu mám zápalky, s ktorými sa deti nemôžu hrať, aby nič nepodpálili. Aký geometrický tvar majú zápalky? 2 rovnaké strany a 2 protiláhle sú zase rovnaké. Obdĺžník. Potom tu mám pásku. Výborne, kruh. A posledné, tu mám takýto zošit. A on je akého geometrického tvaru? Obdĺžník. Len aby sme si zopakovali rovinné geometrické tvary. Posledný je pracovný zošit k našej téme. Učíme sa správať bezpečne. O tom sa budeme rozprávať budúci týždeň. Akého geometrického tvaru je pracovný zošit? Výborne. Obdĺžník. Dneska som si pre vás pripravila aktivitku, kde si vyrobíme z týchto geometrických tvarov dopravný prostriedok. Ale nie taký dopravný prostriedok, ktorý chodí po ceste, aj keď niekedy ho tam vidíme, keď musí. Ani taký, ktorý sa plaví po vode, ani taký, ktorý lieta vo vzduchu, a ani taký, ktorý jazdí po kolajniciach, ale budeme si vyrábať pre chlapcov asi najobľúbenejší dopravný prostriedok, ktorým pracujú ľudia na poli, a je to traktor. Traktor si zhotovíme z geometrických tvarov. Potrebujeme tam 4 kruhy, lebo traktor má čierne gumy a zároveň puklice má biele. Potom budeme potrebovať okno, ktoré je tvaru štvorca, ďalší štvorec, ktorý využijeme na telo traktora. Tuto bude mať traktor prednú časť. Ešte bude mať aj komín, ktorý bude trojuholníkového tvaru. A nakoniec bude pole, ktoré je momentálne hnedé, lebo sa na ňom orie, seje.
hotový, tak si ideme spočítať a poznačiť na druhú stranu, koľko tvarov sa v ňom nachádza. Máme tam tvar štvorca, obdĺžnik, kruh a trojuholník a pod tieto geometrické rovinné tvary si napíšeme čísla podľa toho, koľko sa v našom traktore nachádza. Prvý štvorec, červený štvorec a ešte tam máme nejaký štvorec, žltý. Koľko štvorcov máme na našom obrázku? Dva. Skúsim napísať číslicu 2. Teraz ideme hľadať obdĺžnik. Koľko obdĺžnikov je v našom obrázku? Hnedý je obdĺžnik a modrý obdĺžnik tam máme. Čiže opäť číslo 2. Potom máme kruh. Koľko kruhov sa nachádza v našom obrázku? Čierny, bielý, opäť čierny, opäť bielý. Čiže 4. Skúsime napísať číslo 4. Posledný geometrický tvar ideme hľadať na našom obrázku. Je to trojuholník. Koľko trojuholníkov sa nachádza v našom obrázku? Máme tam iba jeden. Napíšem číslo 1. No kamaráti, zopakovali sme si geometrické tvary a s nimi spojené aj čísla. Je dôležité, aby ste poznali čísla aspoň do 10 a vedeli ich aj napísať. Zajtra, keďže je piatok a veľmi dlho sme už necvičili, tak si dáme troška z telesnej. Ahojte veľkáči!